Tak najprv by som asi začal tým, že by som predstavil trochu Artforum, že je to vlastne knihkupectvo, také menšie v Bratislave, na Kozej 20 a vlastne už tento rok oslavovalo 35 rokov, že je to jedno z najdlhšie fungujúcich knihkupectiev na Slovensku. Či by si teda vedela povedať niečo ku vzniku toho knihkupectva, alebo že ako to celé začalo? No, tak Artforum zakladali moji rodičia. Ja si to nepamätám, lebo som mala niekoľko rokov len. Ale viem, miliónkrát som počula tie príbehy, takže ja vravím, že je to môj mladší súrodenec, ktorý ma pripravil o to, že som bola sama a že rodičia sa mohli venovať len mne, lebo potom už sa nemohli venovať len mne. Hlavne teda môj otec trávil v práci veľa času a vzniklo to tak, že bola v 89. revolúcia a oni chceli prinášať dobré knihy, ku ktorým dovtedy nebol prístup. A zrazu sa to dalo a tie dobré knihy vychádzali hlavne v Českej republike a teda v českej časti Československa a potom v Českej republike po rozdelení tohto nášho dvojštátu. Takže vždycky Artforum malo veľa českých kníh, že to je také špecifikum asi. A oni tak rozmýšľali, že čo by mohli robiť a v podstate najprv to mal byť taký klub, alebo malo to byť také kultúrne centrum, by sa to teraz nazývalo dnešným žargonom, alebo hub kultúrny, ale nakoniec toho vyšlo, že s tými knihami by sa im možno podarilo aj uživiť, že to by bolo, že to je tá časť kultúry, ktorá nie je len o organizovaní eventov, ale aj o tom, že by sa dalo z toho robiť biznis. A tak sa to vlastne začalo, že z nejakého miesta pre kultúrne podujatia tak vzniklo knihkupectvo, že sa to tak vlastne vykryštalizovalo, že knihy sú to, čo by chceli robiť. A teda potom sa mi narodila ešte mladšia sestra, takže mama bola s nami doma viac a otec s mnohými kamarátmi a spolupracovníkmi teda založil Artforum ako knihkupectvo. Najprv to bolo na Červenej armáde, čo je dnešná Grslingová, vlastne asi tam, kde je zadná strana Lidla. Tak bol taký Pavlačový dom, vošlo sa do dvora a takými hrozne rozheganými starými schodmi sa išlo hore a tam bolo také knihkupectvo. Bol tam taký papagaj v klietke, ktorý rozprával a potom uletel a hľadali sme ho a nenašli sme ho nikdy. Bol to taký naozaj taký undergroundový priestor v takom rozpadnutom dome, ktorý nakoniec aj zbúrali. A pred 35 rokmi vlastne sa presťahovalo Artforum sem na roh Kozej a Panenskej, kde predtým bolo mesiarstvo. A vlastne ešte existujú také fotky z tej prerábky, ako sa dávajú dole zo stien tie biele kachličky, ako bývajú v mesiarstvách a postupne vzniká knihkupectvo. A to knihkupectvo sa časom menilo rôznym spôsobom. Tam, kde teraz kaviareň, boli kedysi kancelárie, potom chvíľu bola taká kancelária nad vchodom na takom drevenom pódiku. A tam, kde je detský kutík, tak bola tá hudba dlho a stále sem ešte občas zablúdia ľudia, ktorí si myslia, že tam tá hudba stále je, ale už tam nie je. A teraz už to niekoľko rokov vyzerá v podstate rovnako. Tak asi toľko z histórie. My sme sa v našom tom podcastovom týme rozprávali dosť o tom, že či vlastne, že historicky vždycky v literatúre prevládala beletria, že to bolo akoby to, čo sa hlavne čítalo, ale teraz máme pocit, že akoby sa to začína prevracať. Veľa ľudí teraz začalo čítať tie faktografické, tie non-fiction knihy. Ako to je z pohľadu knihkupkyne, že či to tiež vidieť aj na tom, že sa predáva teraz viacej faktografií ako predtým, alebo
Že, či ty nevidíš takúto zmenu? Možno, že hej. Nemám úplne nejaké štatistiky, ale akože dojmológia Mhm. je, že áno, ale je pravda, že my sme také špecifické knihkupectvo so špecifickou klientelou, že možno k nám chodia naozaj takí tí intelektuáli alebo čo a tí naozaj čítajú asi viacej literatúry faktu než beletrie, ale stále sa aj beletria veľa predáva. A je pravda, že možno naozaj v dnešnej dobe streamovacích platform na filmy a seriály, tak je jednoduchšie ten únik v príbehu niekoho iného hľadať v tom audiovizuálnom umení než tej literatúre, aj keď to je teda rozdiel. A skôr si ľudia dohľadávajú fakt, že ako keby aj možno vidia väčšiu hodnotu v tej knihe faktografickej, ktorú si môžu kedykoľvek vytiahnuť znova z police a tie informácie tam stále sú, než v tom príbehu, ktorý si prečítajú a potom to môžu možno v knižnici, neviem. Ale áno, akože prekvapuje ma to tiež, že je to tak, že aj mladí ľudia čítajú veľa literatúry faktu. Ale ja napríklad som človek, ktorý číta stále viacej beletriu než literatúru faktu. A asi to je aj o ľuďoch, že sú rôzne ľudia, že niektorí sú takí, iní takí, že málo ktorí ľudia sú takí, čo čítajú iba. Tak moja ďalšia otázka by bola, že či sa ti stáva často, alebo či ti niekedy stalo, že niekedy nedočítaš knihu do konca, že si povieš, že ju odložíš a ideš radšej niečo iné čítať a že už sa k nej nevrátiš potom? Stáva sa mi veľmi často, že mám rozčítaných viac kníh naraz, áno. A málo kedy, ale občas sa mi stane aj to, že to nedočítam. Skôr potom robím to, že ako keby preskakujem nejaké časti, že keď sa mi ťažšie číta tá kniha, tak chcem vedieť, kam to ten autor smeruje a tým pádom, neviem, proste preskočím pár strán a dočítam to takýmto štýlom, hej, že nie, že komplet celé, ale aby som vedela aspoň, že akým spôsobom to je vypointované. Ale občas sa mi stane aj, že nedočítam, jasné. A občas sa mi naozaj stane, že proste nemám na taký typ knihy náladu, že je to, že niečo príliš depresívne, alebo naopak príliš nejaké slnečkárske, radostné, alebo neviem, proste moc vtipné a to sa mi nechce teraz čítať. A skôr ten prvý, že asi sa mi ešte nestalo, že by bola kniha moc radostná a preto by som ju odložila. Skôr opačne. Čiže hej, jasné, stane sa to. A podľa mňa to nemá zmysel sa tým trápiť. Že kedysi som to tak mala, že musím to dočítať a teraz to skôr tak mám, že OK, tak toto teraz nie, odložím, buď sa k tomu vrátim, neviem, za pol roka, alebo o rok, alebo nikdy, neviem. Ale nehovorím ešte nikdy, lebo však ešte nemám toľko rokov, aby som mohla hovoriť, nikdy som sa k tomu nevrátila. Ja si to vždy odložím, že toto je do políčky na neskôr. Ale ani kedy si som nerobila ani to, že by som mala rozčítaných viac kníh naraz, že tiež som si to tak ako keby musela dovoliť v tom svojom perfekcionizme, že OK, je v poriadku, že nemám teraz náladu na túto knihu a otvorím si túto a že viem to ako keby tak sa rozhodnúť večer, že tak ktorú z nich. Ale zase nie je dobré úplne, keď mám rozčítaných priveľa kníh, lebo potom sa mi to mýli. Hej. Alebo mi dlho trvá, kým nadviažem. My sme práve mali takú diskusiu o tomto nedočítavaní kníh a o tom, že vlastne častokrát je s tým spojená práve aj tá vina, že človek sa cíti tak blbo, že nedočítal knihu, že mal by ju dočítať. A takže najprv sme akoby došli k tomu záveru, že treba akoby sa snažiť šíriť to, že je to v pohode nedočítať tú knihu, že je to v pohode odložiť, ale potom vlastne sme sa dostali k tomu, že niekedy treba byť možno aj s tým trochu opatrný, že aby vlastne človek neprestal čítať hneď, iba ako sa mu tam niečo tak to hneď odloží a aby išiel na nejakú ďalšiu. A možno práve aj toto, čo si ty povedala teraz, to nám vtedy nenapadlo, že akoby buď mať viac, alebo že preskočiť nejakú tú ťažšiu časť a že vlastne dať tej knihe ešte šancu neskôr. Že aby to nebolo také, že iba proste rovno odloží niekto niečo, čo vlastne iba takto vyskúšal. Že je viacero vecí, ktoré sa spraviť medzi tým, že odložiť a nútiť sa to dočítať.